Ukážeme si, ako vytvárať text. V Inkscape na vytváranie textu máme nástroj, toto Ačko. Aktivujeme nástroj, klikneme na plochu a môžeme niečo napísať. Napríklad Inkscape. Ak máme takto vytvorený text vieme označiť, vieme mu vybrať typ písma podľa toho, čo nám dovolí operačný systém. Vieme mu vybrať veľkosť písma, alebo či to bude tučné, šikmé, podľa toho, aký typ písma to dovoluje. Vieme mu vybrať veľkosť toho písma. Ak tu na už nie sú možnosti, ktoré my by sme chceli, tak vieme prepísať číslo, ktoré sa tam nachádza. Ďalej vieme ponastavovať, ak by sme mali viacriadkový text, zarovnanie toho textu naľavo, napravo alebo na stred. No a špeciálne nastavovať horný a dolný index, ak by sme potrebovali písať nejaké matematické, chemické vzorce. Ďalej, čo vieme napísať a nastaviť, je rozostupy. Vieme si tu nastaviť rozostupy medzi všetkými písmenkami. Potom medzi slovami, ak by sme mali viacej slov, ak mám písmenko, tak viem nastaviť posunutie v rámci toho písmenka, čiže viem ho posunúť doľava, ale aj doprava, ak dám zápornú hodnotu. Ďalej ho viem posunúť v rámci riadka hore a dole. Opäť, ak dám zápornú hodnotu, tak to pôjde do opačného smeru, čiže hore. Posledná možnosť, ktorú viem nastaviť, je otočenie toho písmenka. Zadáva sa uhol otočenia a to písmenko sa v rámci celého textu môže otočiť. V rámci nástrojov s textom môžem ten text ešte nastaviť, aby išiel vodorovne a zvislo. Čiže viem ho nastaviť opačne s tým, že budú dodržané tie rozostupy, ktoré sme si predtým nastavovali. Ak potrebujem textu nastaviť napríklad tieň, tak si skopírujem ten istý text, dám mu čiernu farbu, dám ho dozadu a ho posuniem tak, že by bol trošku posunutý. Jednoducho vieme vytvoriť texty, tiene k písmenkám.